Nový stredný tank CFL 120 Karpat je projekt, ktorý má posilniť OSSR a bol odhalený v máji 2026 na veľtrhu IDEP v Bratislave. Ide o výsledok spoluprácu holdingu Čechoslovak Group slovenskej výroby a tureckého partnera FNSS. Karpat využíva osvedčený podvozok tureckého ľahkého tanku Kaplan MT od spoločnosti FNSS, na ktorom je osadená moderná talianska väža. Vyrábať sa má na Slovensku. Tank je primárne vybavený kanónom kalibru 120 mm, pričom je koncipovaný ako stredný tank s vysokou mobilitou. Pre špecifické požiadavky je aj možná konfigurácia so zbraňou kalibru 105 mm. Karpat váži približne 34 tón, čo je asi polovica hmotnosti hlavných bojových tankov ako Leopard 2. Tomu zabezpečuje vyššiu mobilitu v náročnom teréne, pričom dosahuje rýchlosť až 70 km za hodinu. Motor je umiestnený v zadnej časti vozidla. Stroj je navrhnutý tak, aby sa naň dala nainštalovať aktívna ochrana proti bojovým dronom. Napriek nižšej hmotnosti používa silný kanón 120 mm, kanón kompatibilný so štandardmi NATO. Karpat kombinuje technológie z viacerých krajín. Podvozok pochádza z tureckého tanku Kaplan MT, väža je od talianskej firmy Leonardo, výroba má prebiehať na Slovensku. Tank je navrhnutý hlavne pre moderné konflikty, kde je dôležitá mobilita, nižšia spotreba paliva a schopnosť pohybu cez slabšie mosty či úzke cesty. Názov Karpat odkazuje na Karpaty a má zdôrazniť slovenský a stredoeurópsky pôvod projektu. Podľa odborníkov ide o konkurenciu ľahších moderných tankov, ktoré získavajú popularitu po skúsenostiach z vojny na východe. Existuje aj slabšia verzia so 105 mm kanónom podľa požiadaviek zákazníkov. Posádka je 3 až 4 osoby, veliteľ, strelec, vodič plus nabíjač pri manuálnom nabíjaní. Sekundárna výstroj je 7,62 mm guľomet plus voliteľne 12,7 mm alebo 40 mm granátomet. Dojazd má približne 450 km, motor je dízlový a prevodovka plne automatická. Odhadová spotreba je približne 350 litrov na 100 km. Ochrana je Stagan 4569, aktívna ochrana hasiaci systém. Krajiny vývoja sú Slovensko, Česko, Turecko a Taliansko. Výkon motora je 711 koní. Schopnosť stúpania terénu zvládne 60%. Bočný sklon je 30%. Prejde zákop 2,2 metra a schod 0,9 metra. Typ kanóna je 120/45 mm, hladký vývrt. Porovnanie s veľkými tankmi. CFL 120 Karpat, 34 tón, 120 mm kanón, 70 km v hodine. Leopard 2 7, hmotnosť 64 tón, 120 mm, 68 km v hodine. M1 Abrams, hmotnosť 66 až 73 tón. Kanón 120 mm ráže, rýchlosť 67 km v hodine. T90 46 až 48 tón. 125 mm kanón a rýchlosť 60 km v hodine.